v súlade s paragrafom 17 odsek 4 zákona Slovenskej národnej rady číslo 307 z roku 1910 zbierky o hlavnom meste Slovenskej republiky v Bratislave v znení skorších predpisov otváram dnešné stretnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dúbravka. Vítam poslankyne a poslancov miestneho zastupiteľstva, miestnu kontrolórku, vedúcich zamestnancov miestneho úradu ako i ostatných prítomných. Podľa počtu podpísaných poslancov na prezenčnej listine konštatujem, že miestne zastupiteľstvo je uznášania schopné. Na dnešné zasunutie sa ospravedlnili písomne pán poslanec Káčer. O nikom viac nevieme. Ďakujem pekne. Teraz poprosím, ešte pán Takáč dnes sa ospravedlnil včera ústne pán Takáč. Teraz pristúpime k schváleniu návrhovej komisie o overovateľov zápisnice. Prosím, ešte navrhli dvoch poslancov do návrhovej komisie a dvoch poslancov za overovateľov zápisnice. Keďže pán Takáč dnes je neprítomný, bude asi problém. Aj pán Vladovič. Pálo to tiež nevladovič, asi ten Vladovič tiež asi príde skôr. A je tam Pali, prepáč, si za vlasami Maroša, som nevidel za vlasami Maroša. Čiže poprosím dvoch členov návrhovej komisie. Tak sú nejakí dobrovoľníci? Navrhujem pán Dobroľubov. Čiže návrh pán Dobroľubov, či súhlasí pán Dobroľubov s tým? Nesúhlasí. Čiže prosím nejakých iných dvoch, pán poslanec Naď, ďakujem pekne, ešte jeden poslanec, alebo poslankyňa. Ďakujem pani Psotková, veľmi pekne ďakujem za ochotu. Čiže poprosím, idem hlasovať, ale za to, aby pani poslanci, pani Psotková a Naď boli členmi návrhovej komisie. Poprosím, prezentujte sa, hlasujte. Plotinu sa zdržalo, jen nehlasovalo, uznesenie bolo prijaté, čiže pani poslankyňa Psotková, pomocná Naď, poprosím, zahojte potom vaše miesto, keď dohlasujeme. Poprosím dvoch ešte overovateľov zápisnice. Kto chce byť overovateľom zápisnice? Pán poslanec Dobroľubov, pán poslanec Mikuláš, ďakujem pekne. Čiže hlasujeme, kto za to je pán poslanec Mikuláš a poslanec Dobroľubov boli overovateľmi zápisnice. Poprosím, prezentujte sa, hlasujte. Proti sa zdržal pani poslanci Dobroľubov a Mikuláš. Mikuláš, či kto bol Mikuláš, hej? Sú len overovateľmi zápisnice, ďakujem pekne, už zabúdam. Poprosím teraz členov návrhovej komisie, aby si zaujali svoje miesta. A člen návrhovej komisie prenesie uznesenie návrhu po prerokovaní programu. Ďakujem pekne.